Vítajte u môjho ďalšieho videa. V tomto videu si ukážeme, ako uviazať hačík s očkom. Tak poďme na to. Tak samozrejme potrebujeme na to hačík s očkom, nejakú šňúru. Ja som si zobral takú, aby ste lepšie videli. Dúfam, že aj tá, čo uvidíte. A samozrejme, že nožničky. Tak, zoberieme si šňúru a prepcháme to cez očko háčika. Keď to máme, tak si takto preložíme tú kratšiu časť cez ruku. Potom takto zoberieme zase tú kratšiu časť a takto obtáčame okolo tej dlhšej časti. Okolo tej dlhšej časti šňúry. Stačí zo párkrát. To je celkom dosť silný úzol, ono celkom fajne drží. Tak, potom keď máme obtočené, tak potom zase tou kratšou časťou šňúry vložíme do tohto očka už na tej šňúre a potom to už iba takto ľahko zatiahneme a poriadne stiahneme. Tak, potom keď takto stiahneme, potom zase tú kratšiu časť silónu jednoducho odstrihneme, aby nám nezavadzala. Preč. A takto to je úplne jednoduché väzanie, ktoré sa určite naučíte. Tak, toto je všetko, čo by som vám v tomto videu ukázal. Dúfam, že som vás niečo naučil a ak sa vám toto video páčilo a chcete vidieť ďalšie montáže, tak dajte like a odber. Tak sa majte.